Vítam vás na mieste, kde už onedlho bude stáť nový projekt Borinky. Predstavte si, že takéto čarovné prostredie a krásu Malých Karpát máte hneď za domom. Ak hľadáte pre svoju rodinu súkromie, dostatočný priestor, zároveň dotyk s prírodou a krásne výhľady, bývanie v Borinkách je pre vás ako stvorené. Máme pre vás pripravené dve alternatívy rodinných domov. Jednou je samostatne stojací villa dom, ktorý má úžitkovú plochu okolo 286 m2 a pozemok väčší ako 1600 m2. Alebo je tu druhá varianta rodinného dvojdomu s úžitkovou plochou 136 m2 a pozemkom cez 750 m2. Obidve varianty sú vo vyhotovení holodom alebo štandard, čiže výber je len na vás. Jedinečným benefitom projektu Borinky sú aj priestranné záhrady, ktoré majú kaskádovitý charakter a vďaka tomu môžete každú kaskádu využiť podľa vlastného výberu. Môžete si tu vybudovať bazén, altánok pre posedenie s priateľmi či detské ihrisko. Moje meno je Ivan Babušík a verím, že projekt Borinky vás oslovil. Pre bližšie informácie si dohodnite osobné stretnutie, kde si ho spoločne prejdeme do detailu. Majte krásny deň.